som rozmýšľal, že toto tu len čiste na lietanie také po zahrade a zavesím na to tú maličkú, úplne malú kameru, ktorá robí prenos na telku. Hej. A lítam. A máš takú, čo... Kameru? Hej. Hej. To... tento je... Jak to volá? Budú chcieť, predvíť lietadlo. Chlapi, záhrada UFO vysvetlená. Keď vidia dať, čo na oblohe svietiť podivne a tak nevedia, že poďte kvadrokoptery. Dobrý. Nik, poďte ťa, ukážu tádlo, jak... Ne, teraz nefilmujem, teraz filmujem z dola. No neočakávali, že nám poletia, sme neboli na to pripravení. To už poletí? Ale letelo jedno kolečko, robil pekne. Som videl, hej. Dobre pristalo. Ale slabá paska nedržia veci. Koľko môžu držať baterky? 10-15 minút? Táto vie. No to je stará 2200. A keď tam je zavesená kamera, tak 5 minút možno. Treba silnejšiu, už mám objednanú. Máš stabilizáciu kamery? Hej. Peju? Ne, to je multi-V. Nová Peja práve teraz to vyšla z mesiac, tak má aj na kameru vystupuje videa na kody, že sa znižujú, ale i tak to nestíha tak je. Tak aj taká máha teraz je zapnuté to. Keď večer kradneš, dávaj pozor, keď večer vypne na hlavu a tak má kameru, tak nekúkaj do toho, neskývaj sa.